Takže čaute ľudia. Dnes je to moje druhé video na kanáli. A vyvážam to reklama. A dobre. Dneska si zahráme Extreme Car. A potrebujem updateovať mod. Takže môžeme si zahrať s názvom In Space Sandbox. Takže dúfam, že sa vám táto hra bude páčiť. Bude aj viac na mojom kanáli. Start new edition. OK, takže dáme nový svet. Pre niekoho, čo neviete po anglicky, znamená to nový svet a hráme. Takže ja si dám spawning skibidi. Keď ich strelím, tak sa stane. Nemám portal gunu a takže je to sakra zle. OK, sme ryb. Bože. Dobre. Takže, keby ste sa zaujímali viac o môj kanál, teda aké hry mám točiť, je to docela dosť hier, ktoré by som chcel natočiť, ale proste neviem, musíte mi poradiť a to je ten problém, že neviem, že ktoré hry chcete. Takže napíšte do komentárov, ja sa s vami lúčim.